Dedo Jozef? Upozornenie: toto video môže obsahovať sprosté slová, preto osoby staršie ako 18 rokov by mali toto video sledovať len pod dohľadom staršej osoby. Tak to by sa to malo robiť. Ich tempo je vražedné. Ich súpermi sú vodiči, ktorí dodržujú plynulosť cestnej premávky a ktorých treba obmedziť. Sú v nasadení cez deň aj v noci. Sú to prispatí vodiči, ktorí spia za volantom. Naša nervozita je ich prácou. Dedo Jozef? Prečo ideš mimo prechod? Máme prechod. Kade ideš? Úplne mimo prechod išiel.